Takže zoberiem si jednoručky, dlane vyrotované smerom dole a zapažujem smerom do strán. Bacha, aby lopatky neboli úplne že rozsiahnuté od seba, ramena zvesené. Takisto nesnažím sa tie lopatky zaťahovať dozadu, nájdem si takú neutrálnu pozíciu a viac sa snažím tými lopatkami nehybať, aby to nebolo o tom, že idem hore a tie lopatky zaťahujem k sebe. Nie, potrebujeme zapojiť hlavne teda to zadné rameno, bez toho, aby sa do toho nejak významne zapájal chrbát. Takže nájdem si neutrálnu pozíciu, lakte sú jemne pokrčené a celý čas lakte v tom uhle aj držím. Nekrčím ich viac, keď idem hore, nevystieram ich, keď idem dole. A lakte musia ísť pekne do stran. Nesmie to byť niečo takéto, čo najčastejšie vydávam u ľudí, ale pekne do stran. Pričom dôležité je, aby sa dostal lakeť na úroveň ramena. Nie činka, ale lakeť. Dobre? Čiže hop, hop.